Dnes budeme riešiť jednoduchú rovnicu so zlomkami. Prosím, potrebujeme uvedomiť, aký je najmenší spoločný násobok čísel, ktoré sa nachádzajú v menovateli zlomkov. To znamená najmenší spoločný násobok čísla 3 a čísla 2. V skutočnosti to nemusí byť najmenší spoločný násobok. V podstate to môže byť akýkoľvek násobok alebo číslo, ktoré je deliteľné dvojkou aj trojkou. Najmenší spoločný násobok používame kvôli tomu, aby sme pracovali s menšími číslami. Ak sme si uvedomili, aký je najmenší spoločný násobok, v našom prípade teda 6, tak ľavú aj pravú stranu rovnice vynásobíme číslom 6. Na ľavej strane roznásobíme zátvorku, to znamená každý člen zátvorky vynásobíme 6. Na pravej strane vynásobíme 6 krát 2. Musíme uvedomiť, že sa nám 6 s trojkou v menovateli pri tom prvom súčine vykráti a takisto sa nám 6 s dvojkou s druhým súčinom vykrátia. Po vykrátení sme získali veľmi jednoduchú rovnicu 2x minus 3x rovná sa 12. Po odčítaní na ľavej strane dostaneme minus x. Ja som pre istotu napísala radšej minus 1x, aby sme si to poriadne uvedomili a na pravej strane nám zostalo číslo 12. Celú rovnicu vydelíme číslom minus 1 a získame výsledok, čomu sa rovná x. Už musíme urobiť len skúšku správnosti. Nezabudnime, že skúšku správnosti robíme zvlášť ľavú a zvlášť pravú stranu. Po overení skúškou správnosti môžeme teda vyhlásiť, že riešením rovnice x lomené 3 mínus x lomené 2 sa rovná 2 je číslo minus 12.